Moji sú zelení. Majné. Dobre. Majné. No ťahaj tie káble. Ideme to odpaliť? Aj. Ťahaj. Tak čakaj ešte. Posledné testy. Slač Artuša. Artuša? Dobre. Dobre, Artuš fakčí. Vypni Artuša. Dobre. Ty máš Ignáca Klacka. Ale nie. No dobre, slač Klacka. Počkaj, choď z neho preč. Dobre, Klacek ide. Ty to stlačíš, ja budem sem hore. Ale. Tu není kábel, dobre. Dobre, môžem to zapojiť? Hej. Môj má viac armády. Máš pripravenú kameru? Hej. Už dávno. Vydrž chvíľu. Toto je pohľad na naše monumenty servera. Včetne štadióna. Sejmi server pre istotu. Pre istotu. Dobre, Artur je zapojený. Chodeš ty toho týpka zapojiť. A potom to spustíš, ja to tu pekne budem natáčať. Asi ma to zabije, ale dal som si god mod. Dobre. Obidvaja sú zapojení pravdepodobne. Dobre, môžem to... Počkaj. Môže zapnúť kameru. Ešte. No dávaj. Môj to vyhrá. Verím tomu. Takže to je veľké odpálenie týchto dvoch svinských creeperov. Nič sa s tým nedeje. Ideš? Jaké lagy? Kde to lieta všade, veď ma to... Jau! To ničí, to sú lagy masívne. Jaká diera? Ty vole. A teraz je červený. Sa pozri, čo to všetko spôsobilo. Nie, môj štadión. Shit, to zabilo. Kde to tu? Už vybuchli všetky snáď. Dobre, treba to vrátiť naspäť. Ja som v love. To prčí. Treba to vrátiť naspäť. Zničilo mi to polku štadiónu. Keďže sa na to chcem pozrieť ešte, čakaj, ja som nemal good mod. Jau. Prčíte. Kde si? Pod štadiónom asi. Počkaj. Ale korunka zostala. Kde je korunka ostala? Aký kúsok korunky. Do prdel. Tak, ja som v mojom štadióne. Masívny. Teraz to všetko, počkaj. Jak sa to dá vrátiť? Nechcem to takto tu mať. Keď vypneš server a znova zapneš, malo by to byť naspäť. Nebude to naspäť. Bude, lebo si to savenul, no. Teraz rýchlo to vypni a zapni. Dobre, týmto končíme náš diel. Válka, jak sa volá ten prvý? Válka Artuša, Krepovitého a Klacka, Ignáca. Tu vidíme následky po našom masovom výbuchu. Big diera. Ale henty oni ostali. Sama diera, la la. Pozri sa na to, môj vyhral. Sama diera, la la la. Skúsime to tu dať do nejakého aspoň stavu, že niekto vyzerá. Tvoj ostal len jeden, ani nie celý, ani môj ostal. Juhu. Klacek to vyhral. Set. Ale nezapúď ma tu. Počkaj, idem natočiť ešte následky som. Idem hore. Môže byť aspoň takáto hlina. Počkaj, nevidím. Už celé to tu ucel. Už je to. Čakaj, ale aké rozbombardované. Dobre. Môže byť. Ešte to trošku... poď sem na ten buk. Jau.
Shit, aj moju zvieraciu farmu to rozbilo. Kde máš buk? Ja? Tak tuto môžeme vidieť retardované retardované bloky. Sakra, som to slabo spravil, pod tou zemi diera. Vydrž, ja to musím zaceliť celé. Pod tým ešte je veľká diera, to není dobré. Dobre, nevadí. Skákaj s nami. Počkaj, ja to idem ešte raz spraviť. Nekončíme tento super diel.